Všetko domáce. Budica domáca. Nie, domáš tému. Á, že to je cigár melú vec. Daj, a ja to dovolím. Igor, aj ty? Lácko, kontroluj, treba. Kúkam, no. A niekto iný chytí podberak. Odvojam ty, ja nie. A nie, robí si srandu však. Srandu podbavu. Nie, srandu robíme. Dobre, máš ľudí, no tak Dole, dopite. Asi hej, ale... Musím sa dostať sem. Poj. Čak ja viem, tak nemá, on nás ho... Kaj, poďte vystrieť. Ne? Ako je on niečo menšia možno? Alebo je možno ďalej? Nevadí. Dúfajme, že bude tá istá. Potáhne dosť. Laco, máš podberak? V každom prípade to bude ďalší štamprli, keď to vyjde na výjde. No vyjde. Ide sem. Ale kadelo by to funguje, víš? Kurva. Dále ste ma doma. Nabila, ne? Narobila na palubu, keď sme mali. Rozpýtam, čo si je, lebo ozaj ide sem. Máš ty to? Majú potáhnuť? Neviem, či sa tu nebudeme plaviť celý den hore dole. Zalovíme. Nebude hlboko? Ne, dole. Igor, čo tu je podberák? Svetlé. Ne, už vidím. Ticho, ticho. Je tu? Ticho. A to vyzerá také jak tuňák. To bude na to nejaká, no. Ticho. Aj sa tak hýbe. Lebo je Je to tu. Investičný tuňák. Kokot jak maká? Čo si jebe? Aha. O, Ty kokos. vyjebanci. Dobre, nepotáhneme ho, tak sa unaví. Ne, ja ju skúsim chvíľu tak vyumrávať. Nemá aj vačšie svaly. Môžeme sa pohnúť. No aj vačší sortiment na trhu. Aby sa nevyhodil, lebo vyhodí sa do luftu a... Dobre. Erik vie, čo robí. Vidím niečo strieborné. Poďme naproti, alebo čo? Jo, to vyzerá tiež celkom tak, no. Ja to budem čistím na prase. Nebude to 3-kilové, ale... Ale tuňák. No ešte jedného a najdeme sa. Poj, Choď tam dole desky. Do kúpelky. Ti mece, aký je. Je to tuňák? Áno. To je tuňák? Poď s tým dozadu. Investičný. Počúvaj, to by nebola prvá ryba, čo Láďo, môžeš skúliť potom. Zvihni plošinu. Choď tam do tej uličky. Chlapci. Napadujte ďalšiu hneď. Ďalší pomer. Ja by som mu zapichol, Erik. Lacko, ten štampelik vždy odkladaj do stolíka. Nie. Mne sa z tejto strany strašne ľúbi ten Paxos, že je krásny. Najkrajší. Také 2-3 a úplne... Otoč to. Ja navrhujem ísť tady to aj na spadky potom. A čo vy viete, či tam není ešte lepšie sú podmienky? Taký vadčí udenát, že? No však možno. No takéto až po Ja som lepo ruky, je. Kurva. Jebem na to. Do čo dáme, či rovno jebeme? Jasné. Nekúkaj. Ja nechcem ísť tu na ryba. Tie